Nastavenie novej sekcie na nepárnej strane. Kliknem na hlavnú ponuku súbor a v otvorenej roletovej ponuke potvrdím položku nastavenie strany. V dialogovom okne nastavenie strany sa nastavím na nastavacie lúžko rozloženie a v sekcii začiatok sekcie nastavím v rozbalovacom poli položku nepárna strana. Nové nastavenie sa prejaví potvrdením kliknutím na tlačítko OK.